Počúvate audioverziu newsletra Ranný briefing. Prehľad najdôležitejších správ z 22. septembra 2024 pripravil Michal Deliman. Tento text načítal syntetický hlas. Z tohto dôvodu môže mať menšie nedostatky. Z domova. Koalícia má ďalšiu novelu trestného zákona. Chce čo najskôr lepšie chrániť eurofondy. Najskôr opravovali kratšie premlčacie lehoty, potom v lete druhýkrát menili svoju novelu trestného zákona, aby uistili Európsku komisiu, že všetko s eurofondmi bude v poriadku. Nejde o opravy nejakého babráctva alebo chýb, ubezpečoval verejnosť minister spravodlivosti Boris Susko v júli. Hovoril, že ide len o preventívnu novelu. Ani to nestačilo. Koalícia predkladá už tretiu opravu svojej novely trestného zákona, ktorú schválil parlament len vo februári. Opäť sa týka eurofondov, aj keď Tibor Gašpar presviečal v televíznej diskusii verejnosť o tom, že ide o banálnu novelu, z dôvodovej správy cítiť naliehavosť. Poslanci navrhujú, aby zmeny nadobudli účinnosť okamžite, teda dňom vyhlásenia v zbierke zákonov. Poslanecká novela, ktorá je teraz v parlamente, Vnáša zriadenie oddelenia závažnej kriminality na Generálnej prokuratúre do zákona o prokuratúre. Ide o neobvyklý prvok v zákone, keďže organizačná štruktúra prokuratúry sa v zákone priamo nerieši a iné odbory či oddelenia priamo zákon nespomína. Ciele sa dosiahli. Európska komisia nechápe. Naša svojstojná slovenská národná legislatíva vznikala predsa tak, aby naplnila potreby svojich autorov. Medzi ne nepatrila ochrana finančných záujmov Európskej únie. Isté, že nešlo o žiadne babráctvo, veď zámery sa dosiahli a ciele naplnili, píše Nataša Holinová. Šutaj Eštok cítil hrdosť na nový cestovný pas. Použité ornamenty z Čičmian vyzerajú ako z fotobanky. Čičmianské ornamenty, použité na skrášlenie nových slovenských cestovných pasov, sú identické s tvorbou grafickej dizajnérky z Polska, ktorú ponúka v internetových fotobankách. Keď minister vnútra Matúš Šutaj Eštok predstavoval dizajn nových cestovných pasov, hrdil sa, že obsahujú symboly našej ľudovej kultúry a národa. Facebooková stránka Slovenský folklór bez fejku, za ktorou stojí aj folkloristka pôvodom z Čičmian Zuzana Tajek-Piešová, upozornila, že vzor použitý v pasoch je napodobeninou, ktorá kombináciou a vyskladaním ornamentov nezodpovedá originálu. Stránka poukázala na to, že vzor vybraný ministerstvom vnútra je rovnaký, aký na internetových fotobankách používa polská grafička Agnieszka Murphy. Identickú grafiku, akú ministerstvo zapracovalo do pasov, ponúka napríklad internetová fotobanka Dreamstime popise ku grafike od polskej autorky je priamo uvedené, že nejde o originál, ale o inšpiráciu. Slovenský kmeňový ľudový vektorový bezšvový geometrický vzor vtákov inšpirovaný tradičnými maľovanými domčekmi. Denník Sme umelkyňu oslovil s viacerými otázkami, či má vôbec vedomosť o tom, že sa motív identický s jej prácou bude používať v slovenských pasoch, či si od nej slovenské ministerstvo vnútra alebo dodávateľ nových pasov, francúzska spoločnosť Thales Dis France SAS, objednali licenciu na využitie grafiky a ak áno, s akými podmienkami a za akú cenu. V krátkosti, ďalšie správy z domova. Kritickú situáciu vyriešili za 100 hodín. Na rýchlostnej ceste R1 medzi Zvolenom a Banskou Bystricou museli vo štvrtok narýchlo odstaviť most v Banskobystrickej mestskej časti Kremnička. Hrozil jeho okamžitý kolaps, rozhodli sa preto most zbúrať. Demolovať most začali v sobotu skoro ráno. V nedelu popoludní bol už most zbúraný a premávka sa vracia do starých koľají. Danko skritizoval ministrov hlasu. Predseda SNS Andrej Danko v teátri vyhlásil, že zo strany rezortu zdravotníctva čaká väčšie úsporné opatrenia a opätovne skritizoval ministerku zdravotníctva Zuzanu Dolinkovú. Kritizoval tiež ministerku hospodárstva Denisu Sakovú, ktorá podľa neho nezvládla energopomoc, a ministra práce Erika Tomáša, ktorý si podľa neho tvrdohlavo presadil 13. dôchodok a tlačí na zrušenie rodičovského príspevku. Tarabu operovali. Minister životného prostredia Tomáš Taraba skončil v nemocnici, kde sa podrobil zákroku, potvrdil Andrej Danko. Doplnil, že z tohto dôvodu bude on zastupovať SNS na koaličných rokovaniach o podobe konsolidácie verejných financií. Taraba podľa portálu Pluska SK pociťoval bolesti brucha a lekári sa okamžite rozhodli pre zákrok. Zo sveta, Rusko predpovedalo vlastné straty v kurskej oblasti. Na obranu sa pripravovalo mesiace. Keď začiatkom augusta Ukrajinci vpadli do kurskej oblasti na západe Ruska, mnohé médiá to označovali za prekvapivé. Najnovšie dokumenty však ukazujú, že ruská armáda o ukrajinskej ofenzíve mohla vedieť mesiace dopredu. Dokumenty, o ktorých ako prvý napísal britský denník The Guardian, približujú kroky, ktoré ruská armáda podnikala v snahe ukrajinskému útoku zabrániť. Zároveň však hovoria, o nízkej morálke ruských vojakov, ktorá vedie až k samovraždám a o tom, ako ju velenie plánovalo zlepšiť. Ukrajinská armáda hovorí, že sa k dokumentom dostala v ruských oblastiach, ktoré sa jej podarilo obsadiť. Novinári upozorňujú, že pravosť záznamov nedokážu nezávisle overiť, no tie, čo videli, nesú typické znaky komunikácie ruskej armády. Po tom, čo Ukrajinci 6. augusta zaútočili na ruskú pohraničnú oblasť, mnohí ruskí vojaci svoje pozície opustili. Utiekli, dokonca bez toho, aby sa evakuovali alebo zničili svoje dokumenty, povedal Guardianu člen týmu špeciálnych operácií, ktorý sa zmocnil spisov. V krátkosti z Ukrajiny. Presun ruských vojakov. Ukrajine sa podarilo stiahnuť asi 40 tisíc ruských vojakov na front v Kurskej oblasti, oznámil ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Poznamenal tiež, že sa uskutočnila séria stretnutí s vojenským vedením s cieľom vytvoriť program rokovaní s partnermi, najmä pokiaľ ide o Doneckú oblasť. Zničenie ruských skladov Ukrajina zničila dva vojenské sklady v Rusku, v Tichorecku v Krasnodárskom kraji a obci Oktiabrský – v Tverskej oblasti. V čase útoku mal byť v areáli skladu v Tichorecku vlak naložený 2000 tonami munície vrátane tej zo Severnej Kórej. Ukrajinci zaútočili tiež na radar, ktorý sledoval vzdušné objekty blížiace sa ku skladu. Vplyv na ruské operácie. Ukrajinský útok na muničný sklad v ruskom Torobci ovplyvní podľa britskej vojenskej rozviedky ruské pozemné operácie najmä v kurskej oblasti. V sklade sa nachádzala munícia rôzneho kalibru, určená na využitie na fronte, takisto strely a klzavé bomby, využívané na letiskách v okolí. Údajne tam bola uložená aj munícia zo Severnej Kórej. Západ sa obáva eskalácie. USA a Británia nepovolili Ukrajine používať zbrane s dlhým dosahom pri útokoch na ciele v Rusku. Uviedol to prezident Zelenský s tým, že sa podľa neho obávajú eskalácie. Šéf Kremľa Vladimír Putin totiž varoval, že používanie západných zbraní pri útokoch na ciele v Rusku by znamenalo, že krajiny NATO sú vo vojne s Ruskom. Z ekonomiky. Ráš chce diálnice od Číňanov. Z Polska ich vyhodili, Čierna hora takmer skrachovala. Minister dopravy Jozef Ráš sa netají tým, že by chcel, aby slovenské diálnice a tunely nestavali len firmy zo západnej Európy, ale aj čínske spoločnosti. V máji si bol v Číne pozrieť veľký raziaci stroj. Dúfame, že jeden z takýchto mechanizmov bude v krátkom čase už kopať tunel Karpaty a dokončí tak obchvat Bratislavy, vyhlásil. Číňania sú v stavaní diálnic a koľajníc aktívny po celom svete. V Európe majú projekty v Polsku, Maďarsku, či v Čiernej hore. Lenže nie sú vizitkou úspechu. Vybrali sme štyri infraštruktúrne projekty a jeden developerský zámer z krajín Strednej a Južnej Európy, v ktorých Číňania pohoreli. Biedný pomer ceny a výkonu. Ak má cena dialničnej známky odzrkadľovať úroveň poskytnutej služby, napríklad v podobe hustoty dialničnej siete, Slovensko za svojimi susedmi výrazne zaostáva. Za 90 eur ročne dostane motorista necelých 900 kilometrov autostrát. V krátkosti ďalšie správy z ekonomiky. rozdiely v cenách energií. Kto doma používa elektrínu na miesto plynu, môže mať v budúcom roku šťastie. Ceny plynu výrazne porastú. DPH na plyn a teplo má stúpnuť z 20 na 23 Elektrická energia má mať naopak nižšiu daň, a to 19 rôzne úrovne DPH spôsobia zásadné rozdiely v cenovom vývoji. Čím lákajú zdravotné poisťovne? Zdravotné poisťovne na Slovensku nemajú veľa možností, ako sa od seba odlíšiť. Základnú zdravotnú starostlivosť musia uhrádzať zo zákona povinne. Preto sa pretekajú v benefitoch pre poistencov, ktoré by mali byť akýmsi nadštandardom ich služieb. Ožíva predkrízový projekt. V bratislavskej časti nové mesto ožíva realitný projekt, ktorý bol predstavený už pred 14 rokmi. Spoločnosť Intrade Assets Management na miestnom stavebnom úrade žiada o povolenie pre projekt, ktorý verejnosť poznala pod názvom Zastanicou. Po novom by sa mal volať Aquamarín. Zo športu bol nezamestnaný, nevedel čo so životom. Žiaden Slovák nemá také úspechy. Fenomén. Prchký futbalový liečiteľ. Muž dvoch tvárí. V jednom momente je dojatý k slzám, za niekoľko minút nahnevane kričí. Jeho povolanie ho dojíma, štve, mučí, naplňa. Jeho blízky tvrdia, má obrovské porozumenie, ale občas ostatných až nezmyselne sfúkne. Niekedy je príjemný a vtipný, inokedy otrávený a arogantný. Najväčšie úspechy slovenského futbalu v ére samostatnosti sa spájajú práve s jeho menom. Vladimír Vajs, starší, oslávil 60. -ku. Naozaj som ťažká povaha. Dotýka sa to však najmä mojich blízkych, manželky a detí. Niekedy som veľmi prísny, na druhej strane aj veľmi mekký. Som rozporuplný, uvedomujem si to, priznal Vajs v minulosti pre sme. Básnik a spisovateľ Ľubomír Feldek o ňom kedysi povedal, Vlado je hrdina, ktorému by sa mali odpúšťať hriechy. Je ako básnik, ktorý v sebe nosí nekonečné emócie. Mám rád ľudí, ktorí sa rozplačú, keď je k plaču dôvod a hnevajú sa, keď cítia krivdu. Najskôr cíti, potom uvažuje. Je ako Shakespeare. Možno by mal začať písať básne. Weiss je jediný tréner, ktorý dostal Slovensko na majstrovstvá sveta a následne až do 8 finále. Je tiež jediný, ktorý doviedol dva slovenské kluby do hlavnej fázy Ligy majstrov. V roku 2005 to dokázal s Petržalkou a nedávno so Slovanom. Autonovinky, konštruktér favorita, má 90 rokov. Chváli Bertoneho a ľutuje, že neboli peniaze na kupé. Z depozitára múzea Škoda Auto v Mladej Boleslavi vychádza zelený favorit v pôvodnom vyhotovení z rokov 1988 až 1991. Auto zastane priamo pri hlavnom vchode a čaká na svojho konštruktéra. Tak totiž v súvislosti s týmto modelom často označujú Petra Hrdličku. V rokoch 1983 až 1990 bol v závode vedúcim vývojového oddelenia. V týchto dňoch oslávil významné jubileum, 90. narodeniny. Po chvíli sa vitálny jubilant objavuje pred múzeom a pri pohľade na favorit sa usmeje. Nie dvary človeka, ktorý by dokázal opísať konštrukciu vozidla lepšie ako on. Petr Hrdlička pozná príbeh každej súčiastky, ktorá sa dostala do sériovej verzie a pamätá si aj dôvody, prečo nemohol favorit obsahovať všetko, čo tvorcovia vozidla plánovali do auta zabudovať. Ďalšie autonovinky v skratke. Zaplavené autá v bazároch. Záplavy sa nevyhli ani parkoviskám či garážam a veľa aut skončilo pod vodou. Nejaký čas po prírodnej pohrome sa na trhu s ojazdenými autami objavia aj tie, ktoré poškodil živel. Túto dôležitú informáciu sa však kupujúci väčšinou ani nedozvie. Tlak v pneumatikách. Začiatok septembra bol nadpriemerne horúci, potom Slovensko zažilo prudké ochladenie. Zmenu počasia a s nimi súvisiace fyzikálne vlastnosti zaznamenali aj autá, presnejšie ich senzory monitorovania tlaku v pneumatikách. Čo robiť a ako sa zbaviť hlásenia aj bez návštevy servisu. Nový Peugeot 5008 Peugeot vyriešil odpoveď na škodu Kodiak aj Enyaq v jednom balení. Tretia generácia rodinného modelu 5.008 môže mať elektrický pohon, ale stále aj spaľovacie motory. Väčší a praktickejší súrodenec Peugeotu 3008 dostal novú koncernovú platformu STLA Medium. Dnes očakávame summit o budúcnosti v rámci valného zhromaždenia OSN, na ktorom vystúpi aj prezident Peter Pellegrini dnes v histórii 23. septembra 1846 objavil nemecký astronóm Johann Gottfried Galle z berlínskeho observatória Neptún najvzdialenejšiu planétu od Slnka na základe výpočtov svojho francúzskeho kolegu Urbéna Jeana Josefa Leveriera. Hoci sa prvé pozorovanie Neptúna podarilo už Galileovi 27. decembra 1612, Milne sa domnieval, že ide o hviezdu a jeho objav tak nemohol byť uznaný. Počúvali ste audioverziu ranného briefingu denníka SME.